Na Kysuciach v obci Čierne sa konalo už 4. ročník podujatie s názvom Slávnosti dni býka a jarný redik. Akciu sprevádzajú hudobné vystúpenia. Prebieha aj súťaž vo varení gulášu a novinka súťaž vo varení halušiek. Dnes som tu preto, aby som úprimne podporil jedno krásne regionálne podujatie, ktoré však prerastlo do medzinárodnej spolupráce. Je to podujatie, ktoré je založené na 3 významných pilieroch, a to je príroda, kultúra a to sú tradície. A tieto tradície sú založené na tom, aby sme medzigeneračne spájali mladých ľudí a odovzdali naše poznatky čo najširšiemu poľu verejnosti. Podujatie pod názvom Slávnosti býka a jarný redik oviec pre mňa ako pre starostu znamená spojenie minulosti s budúcnosťou alebo so súčasnosťou. Je to napojenie sa na naše valárske tradície, na to, ako ten kolobeh na tej obci vyzeral, ako sa vlastne na tých kopcoch tvorila potravina, ako sa tvorili produkty, ktoré vyžívali ľudí. Je to pekné podujatie, ktoré prináša hodnoty, ktoré tu prináša úsmev, radosť zo života a hlavne to, aby sme mali ako človek človeku bližšie. Tie tradície treba určite udržiavať, pretože Slovensko je o tradíciách a bez tradícií nie je možné, aby sme zvýraznili našu krajinu, náš štát, našich obyvateľov, ktorí sa venujú ovčiarstvu, ktoré treba určite v budúcnosti podporovať a zachovať. Na slávnostiach sa zúčastňujú aj susedné štáty ako Poľsko a Česká republika. Každoročne sú prezentované ľudové remeslá. Toto podujatie dneska veľmi krásny deň aj vyšiel. Zúčastnili sa tu mnohí občania, obce, ale samozrejme aj zo zahraničia z Poľskej republiky sú tu podporovatelia z oblasti ovčiarstva. Takže je veľmi vydarené. Okrem toho, samozrejme, sa tu varili dneska súťaž halušiek, varili sa tu guláše, takže veľmi vydarená akcia, krásny deň a som veľmi rád, že sme mohli byť zúčastnení na tomto podujatí. Obyvateľom Čierneho zaželám hlavne veľa zdravia, aby si užívali možnosti, ktoré majú, aby si užívali blízkosť toho prihraničného priestoru, to znamená, máme voľnú hranicu s Poľskom, voľnú hranicu s Českom, aby sme využili tie možnosti, ktoré nám poskytla možnosť byť v Európskej únii, aby sme mohli cestovať, ale hlavne, aby sme mohli tvoriť a produkovať pre našu Slovenskú republiku. Večerovce